Toto video je zaznamenané počas vývesu. Domnievame sa s Mikim, že je tu poškodená riadiaca jednotka s tým, že je nastavená rotácia na 16 sekúnd. Vizuály by mali vlastne chvíľu postať a zase začať rotovať po 16 sekundách. Zo 16 sekúnd sme to dali na 10, dali save it, uložené, a 16 sekúnd to nie je, sú to 3 sekundy. S tým, že pri inštalácii nám tu vznikol problém. Keď sme spustili inštaláciu, pri prvých dvoch rázoch táto strana, ktorá je teraz momentálne natáčaná, bola zaseknutá. Zaseklo sa to s tým, že schválne natáčame toto video ako pokrytie toho, že vlastne odchádzame od funkčného stojanu. Už sme tu asi 20 minút a zatiaľ sa nič nedieje. Rotuje bez akéhokoľvek problému, len aj v ovládači sme sa nie že pokúsili, ale sme dali nastavenie na tých 10 sekúnd, uložili sme to a 10 sekúnd to nie je. Je to očividné. Miki sa ešte stále snaží to naprogramovať, sledujeme, čo to robí, ale asi to nedocielime. Pravdepodobne bude chyba v tej riadiacej jednotke. Ale podstatou tohoto videa je to, že stojan je funkčný. Teraz pozrieme druhú stranu. Takisto aj druhá strana. Jak som spomínal, je tam nastavených 10 sekúnd a toto 10 sekúnd není. OK, to je všetko. Stojan je funkčný. Ideme ďalej.